Pardon. Dobrý večer všetkým, dámy a páni. Prosím sa, ospravedlňte nás, my sme sa proste zdržali cestou, nie z našej viny, ale pretože sa obnovujú diaľnice teraz pred voľbami, všetci viete. Treba tie zvodidlá nové postaviť a vyfrezovať veci, ktoré sa 4 roky nedali vyfrezovať, tak ešte raz nás ospravedlňte. Dúfam, že to vynahradíme kvalitnou diskusiou na tému odluka cirkvi od štátu, pretože nie je to pravda, že by jedinou témou slovenskej spoločnosti boli iba utečenci a medzinárodné otázky. Sú aj iné problémy, ktoré máme dlhoročne a o ktoré sa ľudia zaujímajú do veľkej miery. A preto aj dnes som pozval v spolupráci s Centrom pre otvorenú politiku pani Olgu Odalovú zo Židovskej náboženskej obce v Trenčíne. Dobrý večer. A pána Jana Bunčáka z evanjelického farára, takisto miestneho trenčianskeho metafyzického aktivistu. Dobrý večer. A je to aj Dano Krajcer, bývalý minister kultúry, dobrý jazdec, ako som sa dnes presvedčil v aute, a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Dobrý večer, ahoj Dano. Také zahrievacie kolo si dáme hneď na úvod, pretože dnes myslím, že prvýkrát nám chýba predstaviteľ katolíckej cirkvi, čiže môžeme si robiť aj srandu, keby sme chceli. Ale nebudeme to robiť, lebo účelom týchto diskusí teda nie je z nikoho si robiť srandu ani posmech. Mnoho z tých vecí, ktoré v 89. sa objavovali na námestiach, sa podarilo splniť, mnohé sa nepodarilo splniť, ale jedna vec ostala visieť vo vzduchu a to bola odluka cirkvi a náboženských spoločností od štátu. Možno by som teda začal vami. Áno, pani Olga, nech sa páči. Čo si o tom myslíte? Či sa tým vôbec ešte vy v obci v Trenčine zaoberáte občas? Či si o tom niekedy diskutovali? Ako by to mohlo vyzerať? Keby to bolo inak, ako je to teraz? Nech sa páči. Priamo k odluke. Ja by som trošičku to tak priblížila z toho pohľadu alebo tej časti veci, na ktorých ja sa podielam, alebo ktoré robím, lebo tak rada rozprávam o tom, čo mu rozumiem. A my sme v Trenčine oživovali židovskú náboženskú obec pred 3 rokmi. Bola zaniknutá a myslíme, že sa nám to celkom darí, pracujeme na tom. Ja sa osobne už 20 rokov venujem otázke reštitúcií a správe židovského majetku, vlastne celé Slovensko ústredného zväzu židovských náboženských obcí. Myslím a zápasím s tými zákonmi, najprv s reštitučnými, teraz s ostatnými. Ja by som tak v priebehu debaty rada povedala k tomu nejaké konkrétne príklady a veci potom. A myslím si, že nám sa tá odluka od toho logicky odvíja. Ja súhlasím s Igorom Rintelom, že pre nás v zásade v tej forme nehrá rolu, by som povedala, že nám to tým pádom nebudeme mať prezidentky, ale nechceme na to konto my byť nejakou prekážkou niečoho. A keď hovoríte, že zápasíte s reštitučnými zákonmi, čo to znamená, čo tým myslíte? No, myslím tým to, a ja by som to, preto to som si vybral, že to uvediem ako konkrétny príklad, prečo aj hovorím, že pre nás ten jeden zákon pre všetky cirkvi, pre nás to má inú kvalitu, ten výsledok. Ja vám to poviem takto.
Pre židovskú cirkev aj fyzické osoby už prvá reštitúcia po 45. bola nedokončená, pretože prišlo znárodnenie a ústredný zväz židovských náboženských obcí, ktorý bol zriadený po vojne ako právny nástupca zaniknutých spolkov, obcí a nadácií, niekoľko stoviek na Slovensku, a kde boli traja ľudia, nestihol ani spísať majetok, ani prevziať, ani nič. Plus do obcí sa nevrátila väčšina ľudí a po 45. znovu spústa ľudí odišli. Počas socializmu sa v zásade báli o niečo ozvať. Stihli v 48. povedzme predať nejaké budovy, ostali cintoríny, role po synagógy a podobne. Keďže som to dávala od 90. roku dohromady a hľadala roky v pozemkových knihách a podobne, tak to poznám, aj všetky tie ťahačky o to, čo sa vráti, v akom stave a podobne. Teraz máme ďalší problém. Poviem vám to na cintorínoch. Napríklad zákon o cintorínoch, o pohrebníctve, čo znamená jeden zákon pre nás? Zákon o pohrebníctve nepozná trvalé cintoríny. My, pre nás, pre židovskú cirkev, podstata sú trvalé cintoríny. To je aj tá bodiaž. Tá, pokiaľ uplynie tlecia doba, tak sa rušia a podobne. Pre vás to znamená čo? Že vy po nejakom období musíte na novo... Pokiaľ nie je náš, pokiaľ nám to nevrátili a máme cintoríny napríklad široké, tornala a podobne napríklad, hej. Kde minulý rok trebárs bol Roeb a napísal, lebo my sa to nedozvieme, my to zistujeme po, napísali cintorín, ktorý je národná kultúrna pamiatka na SPF, teda na pozemkový fond ako poľnohospodársku pôdu. No, áno. SPF má ináč dosť veľa židovských cintorín týmto spôsobom. Ja som predsednička majetkovej komisie Ústredného zväzu a členka prezidia, práve sa chystám. Bola som splnomocnená chodiť po týchto úradoch a snažiť sa nájsť spôsob. SPF vás už vlastne odlučuje od náboženského majetku. Dá sa majetku, povedať, ne? Dá sa povedať. A zrejme to potom ako tým družstva prenajmu. Ale tak to je veľmi pekný model, vidíte, všetko sa dá. Prirodzený. Hej, hej. Opýtam sa pána Bunčáka, kým sa tu asi z tohto všetci spamätáme. Pán Bunčák, situácia evanjelikov v Trenčíne, čo sa týka správy majetku, je aká na úvod? Je už všetko vysporiadané? Máte vo svojej správe všetko to, čo ste chceli mať alebo mali mať? Alebo sú tu ešte veci, ktoré by sa mali dotiahnuť? V Trenčíne bola taká situácia, že vtedajší primátor povedal, že cirkvám a náboženským spoločnosťam, konkrétne mesto, nevydá dobrovoľne v reštitúcii nič, iba to, čo si dokážu vysúdiť. Vtedajší primátor? Žižka. Áno. Trenčania si poznajú jedno z posledných veľkých parkovisk, ktoré sú v centre mesta k dispozícii na Rozmarinovej ulici. Tam pôvodne stála evanjelická fara. Oproti kostolu, tam dnes parkujú autá, to bola farská záhrada. Nie sú evanjelické autá, hej? Ako? Nie sú evanjelické autá. Nie sú to evanjelické autá, ale sú to autá obyvateľov a návštevníkov mesta. Z pôvodnej parcely sme dostali asi polovičku. Na druhú polovičku sme zo zákona nemali nárok. Na juhu, na našich bývalých parcelách stoja činžiaky. Ani na tie sme preto nemali zo zákona nárok. Ale tomu sa nemôžeme ani čudovať, pretože ten zákon o reštitúcii hovorí o náprave niektorých krivd. To znamená nie všetkých, iba niektorých. No, o to parkovisko, ak sa nemýlim, sa súdilo
asi 9 rokov. A počas celého tohto súdneho procesu mesto vyberalo parkovné na tom parkovisku. A chceli by ste to vy vlastne vyberať, to parkovné? Prevádzkuje to mesto, hej, ale parkovisko je v našom vlastníctve. Čiže predsa len akože... My sme si ho ale museli vysúdiť. Jasne, ale nejaký výnos máte, hej? Výnos z neho máme, áno. Dobre, teraz otázka, skôr ako sa opýtam Daniela, pre vás oboha, ak dovolíte, že tá situácia, ktorú máte majetkovú v Trenčíne a v okolí, je taká, že vám umožňuje fungovať samostatne, alebo to nestačí, to finančné krytie? Nech sa páči. Konkrétne v Trenčíne? Nemôže to stačiť. My máme veľkú, nádhernú synagogu. Urobili sme tam reštaurátorské sondy, máme to už v prioritách norských fondov a 10 rokov sa ju snažím opraviť, je tam nádherné art deco, pozachované pod tým, len to si bude vyžadovať veľký náklad. A slovenské fondy sa nenašli na to, že? Podarilo sa mi už získať nejaké malé, zobnov svoj dom, ale oni sú malé. Teraz dokončujeme a chceme budúci týždeň otvoriť modlitevňu, malú časť synagógy. To nám trvalo 3 roky. Je to veľká drina to robiť. Vy viete, boli ste minister, čo to je dávať. Tie žiadosti majú 33 len ďalších potvrdení a tak ďalej a tak ďalej. Máme jednu schátralú budovu, bývalú židovskú školu, máme veľký cintorín, máme týchto ľudí, ktorí prežili holokaust a vychádza nám to tých 250 eur mesačne. My sa tým neživíme, to hovoril Igor Intel. My máme svoje povolania, my robíme niečo iné, my nie sme profesionáli. Pán Bunčák. My máme v Trenčine systemizované 2 miesta. Momentálne som tu sám. A pri tých podmienkach, ktoré sú stanovené nejakou vyhláškou vlády o požitkoch kňazov, tak konkrétne náš cirkevný zbor v katolickom ponímaní farnosť by to dokázal asi zaplatiť aj sám. V prípade, keby boli obidve miesta obsadené, už by to bol podstatne väčší problém. Ale môžem povedať, že aj v okolí Trenčína sú také cirkevné zbory, ktoré by to finančne absolútne zvládnuť nemohli. Pretože aj za súčasnej situácie, už napríklad v auguste nevedia, z čoho zaplatia elektrickú energiu napríklad a ostatné veci. Daniel, počul si, aká je situácia v Trenčíne? Nebudem teraz hovoriť o situácii s tými cintorínmi, z ktorých sa stali orné pôdy, ale ty máš nejakú predstavu, ako by sa dal riešiť problém aj takých malých spoločenstiev po významných mestách? Dobrý večer, prajem. Historická skúsenosť je taká, že nikdy sa nedajú odstrániť a napraviť všetky krivdy. To je teraz z mojej strany suché konštatovanie faktov a skúsenosti s históriou, možno len na ilustráciu začiatok 17. storočia, kedy prakticky celé Uhorsko bolo buď evanjelické alebo reformované, alebo unitaristické smerom na Sedmohradsko. A po nástupe primasa Pázmania, keď začala rekatolizácia, tak došlo k obrovským zmenám majetkov, vrátane cirkevných budov, kostolov a tak ďalej, pretože vtedy tí feudáli, tí šlachtici, keď postupne prechádzali na vieru, tak s nimi vlastne aj tie dediny, ktoré im patrili. Čiže v slovenskej histórii máme obrovské zmeny v oblasti vlastníctva majetku. A zďaleka nie všetky boli na dobrovoľnej báze. Keď hovoríme o tom, čo sa udialo na Slovensku, tak u nás vlastne boli reštitúcie cirkevného majetku v takých dvoch vlnách. Tá druhá bola v roku 2005. S tým, že celkovo v rámci Slovenska
došlo k navráteniu možno okolo 80% cirkevných majetkov. A samozrejme, že nemožno hovoriť tým pádom, hovorím celkovo, samozrejme, že nemožno hovoriť o náprave krivdy v absolútnom slova zmysle, aj keď podotýkam, to vlastníctvo cirkevných majetkov má aj nejaký historický základ a ono tiež prešlo rôznymi fázami a rôznymi vlastníkmi. V tom roku 2005 zároveň Národná rada prijala uznesenie, ktoré zhodou okolností iniciovali kresťanskí demokrati, že touto fázou sa považuje reštituovanie cirkevného majetku za uzavreté. Opäť to konštatujem ako fakt. A nehovorím o nejakom atribúte spravodlivosti. Druhý moment, ktorý samozrejme zohráva významnú rolu aj v ekonomickej záťaži pre jednotlivé cirkvi a náboženské spoločnosti, je fakt, že mnohé z nehnuteľností, ktoré sa navrátili cirkvám a náboženským spoločnostiam, sú v zlom alebo v katastrofálnom stave. To súvisí aj s ďalším aspektom fungovania našej spoločnosti, ktorý mňa osobne veľmi trápi a preto som sa tomu snažil za ten rok a pol ako minister kultúry intenzívne venovať. Začal som hradmi a obnovou, projektom, ktorý funguje dodnes, chcel som prejsť aj na zámky, kaštiele, kúrie, aj sakrálne objekty, aj s využitím nezamestnaných. Nestaráme sa o svoje kultúrne dedičstvo zďaleka tak, ako by sme sa mali. Aj ako dlh do minulosti, aj ako nejaký záväzok do budúcnosti. A zhodou okolností práve ten model finančnej odluky cirkvi od štátu, ktorý historicky po vôbec prvýkrát je na tejto schôdzi Národnej rady, lebo sme ho spolu s kolegami zo Skoku predložili, počíta práve aj s riešením tejto oblasti, ktorú my vnímame a mnohé cirkvi samotné, hlavne teda tie, ktoré majú nejaké nehnuteľnosti, za najväčšiu finančnú záťaž, to je práve údržba a spravovanie tých sakrálnych budov, ktoré sú častokrát národné kultúrne pamiatky. A práve v tom modeli, ktorý navrhujeme, významným spôsobom systémovo poprvýkrát sa snažíme riešiť obnovu kultúrneho dedičstva. Čiže to je poznámka aj k tomu, o čom sme sa doteraz bavili. Áno, cirkvi majú a náboženské spoločnosti rôzne špecifika. V prípade židovskej náboženskej obci vieme o tom. Sú to cintoríny, ktoré sú obrovskou ekonomickou záťažou a nijak sa to nerieši ani zo súčasného modelu financovania. To znamená, že pre vás súčasný model je formálne nejaký, ale v zásade neznamená nič. Aspoň niečo, ale to je poznámka, ktorú spomínal pán Bunčák. Ten návrh odluky, ktorý navrhujeme finančnej, neznamená, že cirkvi teraz nebudú mať nič. My navrhujeme to, aby mali peniaze, ale nie na základe zákona, kde vlastne každý povinne prispieva, daňovník, ale nech sa prispieva na základe slobodného rozhodnutia. To je ten asignačný model a nech sa každý daňovník, fyzická osoba dobrovoľne rozhodne, či prispieje tej, ktorej cirkvi alebo náboženskej spoločnosti na jej potreby a je vecou následne cirkvi, akým spôsobom dokáže osloviť svojich veriacich. Koľkože máme na Slovensku veriacich zo štatistických údajov? 80%. No, pri modeli, ktorý navrhujeme, len 50%, keď bude asignovať, tak sa dostávame s tým, že zvyšok ide na pamiatky, pol na pol, sakrálne a svetské. Dostávame sa k číslam, ktoré sú v súčasnosti. V súčasnosti ide zo štátneho rozpočtu na cirkvi zhruba, aby ste mali predstavu, niečo viac ako 38 miliónov eur, primárne na platy duchovných. Tým pádom duchovní na Slovensku, lebo to je komunistický zákon z roku 1949, podľa ktorého to funguje, sú de facto zamestnancami štátu. Štát nepriamo vlastne stanovuje výšku platu, lebo cirkvi môžu pridať, ale štát hovorí, že takáto je výška platu duchovného a nepriamo vlastne určuje aj počet duchovných. A to ja považujem za absurdné. To je aká sloboda cirkvi? Ale zároveň ste platy veľmi nízke. Veď samozrejme, aj nedôstojná debata častokrát o valorizácii o 8 eur alebo podobne a preto si myslím, že toto by mala byť kompetencia a takisto sloboda
samotných cirkví, akým spôsobom naložia s platmi pre svojich duchovných a koľko duchovných budú mať. Pani Hodalová, vy ste ale viete predstaviť, že členovia židovskej náboženskej obce sa skladajú na prevádzku? Viete čo, židovské obce tak existovali stáročia. Nikdy... To bolo pred holokaustom. To bolo pred holokaustom. Vždy sa skladali. Na Trenčiansku synagogu sa už skladali dvakrát. Najprv sa zložili a postavili ju, potom im ju slovenský štát zničil. Po vojne sa znovu zložili, obnovili ju, znovu im ju štát zničil. Teraz to robia tretíkrát. Tak dokola. A štát nám to zničí a my to zase budeme robiť. Ale tam je iný problém pre nás a to je ten, jednak počtu ľudí, ktorí zostali. Nám zostala obrovská, nám zostalo dedičstvo, dá sa povedať, ktoré sme zaviazaní starať. O cintoríny, o tabule, o takéto veci. A zostali a máme ľudí vysokého veku. Pretože váš návrh sa týka plácov dane. Áno, logicky. Ale nikto nebráni, aby nedaňovník prispieval na dobrovoľnej báze, tak ako ste hovorili, a bolo to v minulosti. No, naše dôchodky koncov... je... Ešte raz, nemôžete žiadať od dôchodcov, aby prispievali zo zákona, čiže logicky. My to nedávame ako povinnosť, my to dávame ako možnosť. My sme atypickí. Zatiaľ, čo v Trenčíne bolo 2500 členov židovskej náboženskej obce, tak teraz sú na tabuliach v synagóge. Koľko vás je teraz? Teraz v Trenčíne je asi 60 ľudí. A v dôchodkovom veku? V dôchodkovom veku... polovica. Mm-hmm. No, to ako sa dá vyriešiť? No, ešte raz, my nemôžeme nútiť dôchodcov, aby zo zákona prispievali na chod cirkvi. To znamená, že ani štát v tomto prípade, ani zo zákona sa asi nedá riešiť demografia. My preto hovoríme o tom, že a teraz poviem inú vec, ale ak by sme prísne vzatí, keby sme boli prísni v takom prípade, čo si nemyslím, že sa má urobiť, tak ani židovská náboženská obec si myslím ani na celom Slovensku nespĺňa požadovaný cenzus 20 tisíc členov. Alebo veľmi ťažko však. Lebo zákon v súčasnosti hovorí, že registrovaná cirkev môže byť taká, to by ktorá... To by bola veľmi milá, keby ste sa ju pokúsili zrušiť. Ešte raz, to ani nezaznelo, ani ako myšlienka. Ja len tým chcem povedať, že práve naopak, lebo túto otázku som minule dostal na teologickej konferencii Evangelickej cirkvi, keď som bol pred týždňom a pol zhodou okolností. A samozrejme, že toto ani ako nápad sa neobjavilo. Ale aby ste vedeli realitu a fakty, zákon je taký, že ak chcete registrovať cirkev a poberať následne finančné prostriedky od štátu, tak musíte preukázať minimálne 20 tisíc členov. Čo... Členov alebo sympatizantov? Nie, no áno, ale reálne preukázať, že hovorí sa tak v zákone. No, domnievam sa, že z tých 18 registrovaných cirkví ani polovica ich nemá. Alebo možno menšia polovica nemá. Súčasnosti registrovaných. To bol zákon, ktorý bol v zásade namierený proti moslimom, ak by tu prišli v nejakom počte a pred viacerými rokmi. Čiže tým len fakty hovorím, aká je situácia. Ale oni už v Maďarsku zbierajú podpisy, tak už inak. Ale neviem, či na založenie cirkvi. A najmä ono by ich bolo možno niekoľko, lebo však máme šitov, sunitov a neviem, možno aj viac siekt, ktoré tam sú. Čiže to je súčasná situácia. My jednoducho tým návrhom nehovoríme, že cirkvi nemajú dostávať peniaze. Naopak, my hovoríme, že áno, ale na báze dobrovoľnosti. Ale skúsme pani Hodalovej vysvetliť, že vlastne keďže majú napríklad konkrétne v Trenčíne 60 ľudí, z toho polovica v dôchodkovom veku, tak ako asi je zjavné, že aj pri výške slovenských dôchodkov by sa komunita židovská vlastne nevedela vyskladať na nič, hej.
Ale veď židovská komunita ani v súčasnosti nežije primárne z tých peňazí od štátu. Nežije. Veď to na začiatku zaznelo. Nežije. To je odpoveď na tvoju otázku. No, samozrejme, že nežije. A ja si myslím, že pre židovskú náboženskú, ak dovolíte, pre židovskú náboženskú obec je o mnoho dôležitejšie vyriešiť problém s cintorínmi, ako riešiť to, že či je ich 40 alebo 30 v aktívnom veku zo 60 konkrétne v Trenčine. Nechcel som takto natvrdo odpovedať, ale to je bohužiaľ, to je bohužiaľ realita židovskej náboženskej obce. A samozrejme, že ďalšie cirkvi majú ďalšie špecifické problémy. Vieme, že aká tu bola situácia medzi pravoslávnymi a grékokatolíkmi. Evanjelická cirkev, keď som sa rozprával s vašim generálnym biskupom, tiež je v situácii, že aj ten súčasný stav, to, čo sa dostáva, je podľa vašich predpočtov skôr podimenzované ako optimálne. Hej, z hľadiska porovnania s niektorými inými cirkvami. Každá tá cirkev má svoje špecifické podmienky, v ktorých sa nachádza. A samozrejme, bohužiaľ, v prípade židovskej náboženskej obce je to podmienené tou smutnou minulosťou. Preto hovorím, a ja som aj s pánom Rintelom, aj s ďalšími vašimi predstaviteľmi diskutoval nie jedenkrát. Viem, aká je tá situácia, preto som nechcel tak hneď odpovedať, že to naozaj nie je problém, že či vás je 50 alebo koľko v aktívnom veku. Toto problém nie je. Problém je naozaj napríklad vyriešiť tie cintoríny. Čo podľa mňa treba riešiť a mohlo by to byť súčasťou tohto balíka. To je ale viacero zákonov. To je asi viacero, že? To som sa chcel opýtať, že? Viacero. Sedia tu... Môžu sa, je potom aj priestor samozrejme na otázky o chvíľočku. To je napríklad katastrálny zákon, lebo ja tým chcem povedať, že aj pri tých zákonoch, to je ten problém rovnosti a jedno princípu a podobne, že možno kvôli kvalite určité špecifika treba brať do úvahy. Ani katastrálny zákon, napríklad, nám preraďuje kataster, keď sú v registri E, tak môže zmeniť kultúru. Ja mám jeden rok LVčko cintorín a druhý rok to mám odkladovú plochu pre lesy. A to sa vám len tak tam deje? Len tak. Áno, Natáša. Deje? Natáša. Deje? Nie, to je... Čo? Pohľad z jednej strany, ale prečo to deje, je to komplikované. To, čak, ale je to pravda, komplikované, ale pre nás je to tiež... Tak jednoducho, tak. Pre nás je to tiež komplikované. A to sa tam samo deje v tom kadastri? No to sa... To, nie, samo nie. Nie, nie, nie. Samo nie. Potom zmenia nám kultúru. Zaradia nám to do pozemkových úprav. Pozemkové úpravy potom znamenajú, že sa vám to premiestnia. Na základe čo? Na katastrálneho zákona. Dobre, ale to len tak, ako prídu a povedia si, že dnes pani Hodálovej zmeníme veci v katastri, hej? Nie, no vždy je tam, niečo sa tam deje. Čo? No. Štátom riadené zákonné veci. Áno, prosím. Aha, to sú akože, tam sú nejaké procesy, ktoré prebiehajú a menia akože stav, hej? Štátom riadené zákonné veci, prosím. A to, ja to hovorím preto, ja som si tu zobral aj zoznam napríklad cintorínom, ktoré sú národnou kultúrnou pamiatkou a podobne. A to, ja to nechcem týmto zaťažovať, ja to hovorím len preto, že časť zákonov pre nás je kontraproduktívna. Alebo môže byť. Tým nechcem tomuto vystupalo spochybňovať, ale je možné, že by sa našli riešenia nejaké. Vy teda vravíte, že to je viac opatrení, hej? Áno, to je viac že to nie je vlastne len ako finančná odlúka. Michal, ja to zjednoduším. Židovská náboženská obec vládom na tú históriu najmä posledných niekoľkých desiatok rokov je v situácii, že jej súčasný stav nejako nerieši problémy, v ktorých existuje. Nie. To je to, čo by som zjednodušene chcel povedať. A to samozrejme nastavuje aj tú špecifickú optiku na vôbec ďalší model financovania. Ani to pre nich nie je primárna záležitosť. To je proste tak. Čiže židovská náboženská obec je v absolútne špecifickom postavení. Dobre. Áno. Ďakujem. Pán Bučák, ale vy nie ste až v tak špecifickom postavení. Naše postavenie je iné, je nás o trošku viac, ako je členov židovskej náboženskej obce.
Ten zákon z roku 1949 je veľmi zlý. Ten cirkvám na Slovensku vo všeobecnosti veľmi poškodil. Cirkvy boli dovtedy samostatné a sa sami financovali. To znamená, cirkevné zbory ako také sa sami financovali. A štát týmto zákonom odnaučil členov cirkvi starať sa sami o seba, aj keď oni robia, aj robievali dobrovoľné zbierky a tak ďalej, ale sú určité finančné náležitosti, konkrétne teda požitky kňazov a všetky odvody s tým spojené, ktoré sa naučili nezdieľať a nepodieľať sa na ich financovaní. Na strane druhej musím povedať, že prispievanie k platom kňazov nebol vymysel komunistov. Bol to vymysel ešte Márie Terézie. Od Márie Terézie existovala tzv. Kongrua. To znamená, že kňazi, okrem tých príspevkov, ktoré dostávali od svojich cirkví, dostávali aj príspevok od štátu. Zostalo to zachované počas prvej Československej republiky, dokonca aj počas slovenského štátu. Aj keď počas slovenského štátu bolo v moci konkrétneho úradníka, či to tomu konkrétnemu kňazovi prizná alebo neprizná. Podľa toho, či mal alebo nemal gardistické zmýšľanie. Poviem to takto ako zjednodušenie. Neviem si predstaviť situáciu, ktorá by vznikla, keby sme mali tento model zmeniť z jedného dňa na druhý. To znamená, bez možnosti toho, aby sme znovu trošku vychovávali tých členov cirkvi, že majú pamätať aj na túto vec a že sa majú, povedzme, na pôžitkoch pre svojho kňaza nejakým spôsobom podieľať a na všetkých ostatných odvodoch, lebo tu nie je len o odvody, ktoré by mal on sám mať a ktoré aj má ako zamestnanec, ale odvody má aj zamestnávateľ. Na to sa nabalujú niektoré ďalšie veci. Takže v prípade toho zhruba 500 eurového platu, ktorý dnes je, to robí ročne náklady okolo 9000 na jednu osobu. Toto tí ľudia musia potom niekde nájsť a na to pamätať. A otázka je, že či by to z jedného dňa na druhý vedeli nájsť a či by sa naučili prispievať. Ak môžem, aby som trošku, lebo nastavilo to takú optiku, ktorá nie je pravdivá v súvislosti s našim návrhom. To, čo navrhujeme, neznamená, že ľudia by navyše mali platiť nejaké peniaze. Lebo navodili ste dojem, že oni by si museli nájsť, aby tých 9000 na kňaza zabezpečili. Tak to nie je. To je dobrovoľnosť, to znamená, že zo svojej dane, ktorú odvádza, môže 2% použiť. Nie sú to žiadne peniaze navyše. My nezvyšujeme daňové zaťaženie ľudí v žiadnom prípade. To je prvý fakt, dosť dôležitý. Druhý fakt, v našom návrhu hovoríme o prechodnom období, ktoré má slúžiť práve na to, aby si cirkvi navykli komunikovať so svojimi veriacimi aj v tejto oblasti, aby možno cirkvi aj zlepšili službu, ktorú ponúkajú, lebo to je individuálne od kňaza a farára závislé. A myslíme si, že aj to má zmysel. A my sme presvedčení, že v konečnom dôsledku to donúti cirkvi efektívnejšie správovať majetok a majetky, ktoré majú vo svojej správe a vo svojom vlastníctve. Za posledné roky je tu viacero kauz nakladania s cirkevným majetkom na Slovensku. A áno, chápem, tým, že ten majetok bol zoštátnený a potom v nejakom období ho cirkvi dostali späť, nedá sa to naučiť zo dňa na deň. Pár rokov už teda majú cirkvi k tomu k dispozícii, aby to možno zvládli, ale myslím si, že aj v tomto modeli budú mať priestor na to, aby efektívnejšie využívali to, čo k dispozícii majú. Ja netvrdím, že teraz nie je x prípadov, kedy to nerobia, ale sú aj prípady, kedy naozaj, bohužiaľ, opak je pravdou. Ale úplne tá podstatná vec, ktorá súvisí s odlukou, finančnou odlukou cirkvi od štátu, je to, čo tu stále ešte poriadne nezaznieva. Zaznievo len jedno, a naozaj to počúvam veľmi často. To, ako je to teraz, je zlé. No dobre, a
prečo sa potom nebavíme o tom, že ako to zmeniť. Ale sa bavíme. Moment, my. Hej. Ale ja musím byť teraz kritický aj voči cirkvám. Prečo cirkvi doteraz neprišli s návrhom, alebo možno viacerými návrhmi, s vyhlásením, že my to považujeme za zlé a chceme začať diskusiu so štátom, aby sa to zmenilo. A toto je náš návrh. Ja keď som bol minister, tak som to naštartoval a vytvoril som komisiu na ministerstve kultúry, zloženú aj zo zástupcov cirkvi, aj sme prišli s konkrétnym návrhom do diskusie. A vediem tú diskusiu vlastne už 5. rok, odkedy som v politike, pretože si myslím, že je to jedna z vecí, ktorú treba vyriešiť. Aj pre možno zlepšenie vzťahov medzi časťou spoločnosti a niektorými cirkvami, ktorá sa potom prejavuje negatívnymi emóciami, keď sú tu možno nejaké aktivity, pochody a podobne, alebo prípadne referenda. A myslím si, že to vyčistí to ovzdušie a tú klímu vzájomných vzťahov. To je pre mňa otázka, že ak si myslím, že je niečo zlé, prečo neprichádzam s návrhom na zlepšenie? Ja si myslím, že to nie je dobré. A s návrhom som prišiel. Ale bohužiaľ, chýba mi iniciatíva, väčšia iniciatíva zo strany najmä veľkých cirkví. To poviem celkom otvorene. Lebo tento názor, že ten bolševický zákon z roku 49 je zlý, počúvam skoro unisimo. A s Michalom sme absolvovali viac diskusí a skoro všetci to hovorí. A potom je zvláštne, že prečo tá, ktorá cirkev neprišla reálne s návrhmi, iniciatívou a tak ďalej. Vždy to skončí tak, že sa tak potlapkajú s tými politikmi a povedia si, no veď však dobre, teraz nebudeme nič meniť, zase voľby prichádzajú, zase netreba nič meniť, hej. A v tomto je to pokrytectvo, o ktorom ja hovorím už dlhší čas. Je medzi politikmi, ale musím povedať, že bohužiaľ aj medzi niektorými cirkevnými predstaviteľmi. A druhá vec, ktorú ja považujem za úplne alfa omegu, je presne tá otázka tej slobody. Veď tie cirkvi nie sú v slobodnom postavení vo vzťahu k štátu momentálne. A je to tak. Proste, lebo tam je dohoda na počte duchovných, cirkvi si nemôžu voľne zvyšovať svoje počty. Je tam zákon a vyhláška, ktorá hovorí o výške toho platu pre duchovných. To je aká sloboda. To vlastne. Pán Mučák, myslíte si, že cirkvám to vyhovuje ten súčasný stav skutočnosti? Že to, čo hovorí Daniel Krajcer? Najprv by som chcel zareagovať na takú vec. Ja nepoznám podrobne návrh vašej politickej strany. Ja som skôr myslel na to, že ideálne by bolo, keby to bolo tak, ako pred tým 49. rokom. To znamená, že konkrétneho kňaza, že budem hovoriť o sebe, tak si zaplatia členovia tohto cirkevného zboru v Trenčine a v okolitých obciach a cirkevný zbor nebude odkázaný na asignáciu 2% daní. Mal som na mysli toto, že by sa mali tí samotní členovia toho konkrétneho cirkevného zboru rozpomenúť aj na to, že by mali mať takúto povinnosť a mali by to do svojho rozpočtu nejako započítať. S nimi hovoríte o tom napríklad, že teoreticky jedného dňa by to mohlo aj takto fungovať? Samozrejme, že sa o takých veciach občas rozprávame, že na to príde reč, pretože sa nevyhýbame témam, ktoré sa pretraktujú v spoločnosti a tak ďalej. A tiež rozprávame aj o tom, že aké by to boli náklady, povedzme, na hlavu. My máme ako cirkev partnerstvo s evangelickou cirkvou vo Württembergu, v Nemecku, v spolkovej krajine Württembersko. Je ich približne 10 násobok toho, čo u nás. A keby sme prepočítali ich rozpočet, lebo bol som na jednej synode tam hosťom, aby sa to prepočítalo u nás, na náš počet, na naše hlavy, tak mohli by sme mať aj pozlatené kľúčky všade, kde sa pohneme. To by bol taký rozpočet. A pokiaľ ide o efektívne nakladanie s majetkom, jasne to má byť efektívne, ale ako efektívne nakladať s kostolmi a s modlitebňami a so zvonicami, kde sa nedajú prenajímať, kde máme len povinnosť opravovať. My máme zhodou okolností a tri budovy, ktoré sú pamiatkovo chránené. A treba povedať, že všeličo by sme vedeli urobiť lacnejšie, ale pamiatkári nám to nedovolia.
povedia, nemôžete použiť takýto materiál, nemôžete hento, nemôžete tamto, musíte toto alebo ono. Ale ja dovolím si oponovať teraz, lebo ja mám veľmi rád jednu farnosť v Londýne, centrálnom, Svätý Martin v Poliach. A oni mali problém, málo ľudí chodievalo, dnes je to chrám evanjelický, anglikánsky, ktorý funguje veľmi dobre, pretože dole majú galériu, majú tam kaviareň, je tam knihkupectvo, je tam reštaurácia. Pre tých, čo pôjdete do Londýna, je to pri Trafalgar Square, varia tam za 5-6 libier veľmi chutné anglické jedla, staré anglické jedla. A oni to naozaj revitalizovali, hej. Keď hľadali ten model, že akým spôsobom vlastne financovať prevádzku kostola, čo je veľmi drahé v centrálnom Londýne, tak urobili z toho miesto, kde zrazu žijú a stretávajú sa ľudia každý deň od rána do večera. Nie je to proste niečo, čo je otvorené iba počas bohoslúžieb alebo počas náboženských slávností. No, dobre, ale v zahraničí sú aj kostoly ináč stávané, treba než u nás. A nepoznám u nás prakticky žiaden kostol, kde by mohla byť reštaurácia. Oni to majú v krypte napríklad. Určite také veci sú. Práve v španielskej synagóge a podobne, keď pôjdete tam do starého mesta. Dano, ty si chcel reagovať. Musím reagovať, lebo trošku opäť síce nerozumiem, prečo to bolo tak zasposunuté. Veď vy viete veľmi dobre, že ja som nehovoril o sakrálnych stavbách. Hovoril som o poliach, lúkach, lesoch, polovných revíroch, stavebných pozemkoch a tak ďalej. Tak možno sa skúsme tak vnímať korektne. Možno na to viete tak, veľmi tak, dobre, preto, že som... lebo my také v Trenčine nemáme. Ale možno vy v Trenčine nie, ale máte parkovisko, ste spomínali. Takže máte aj v Trenčine. Ale to je vaša vec. Hej, čo máte, to ja som tu nie na to, aby som vám robil súpis majetku, ale je pochopiteľné, že som nehovoril o kostoloch, to snáď je z logiky veci. Nechcem naozaj, aby cirkvi prenajímali kostoly na neviem aké účely. Aj keď to, čo povedal Michal, je pravdou, že vo svete funguje. Funguje aj u nás, v niektorých sakrálnych priestoroch, ale to už je vecou tej, ktorej cirkvi. Do toho štát nemá čo hovoriť. To je proste na vás. A rovnako je podľa mňa trošku zavádzaním, keď sa veriacim hovorí o tom, že koľko by navyše museli dávať peňazí. Ešte raz. Nikdy sme nepovedali, že asignácia by znamenala, že ľudia by mali dať zo svojich peňaženiek niečo navyše. Hovoríme len o tom, že tak ako teraz, môžu ľudia prispieť 2% na tretí sektor a nie sú to peniaze navyše, tak by mohli urobiť aj s ďalšími 2% a tiež by to neboli peniaze navyše. To podotýkam. Čiže hovoriť ľuďom, že koľko by ste navyše museli platiť, je trošku strašenie. Druhá vec a druhá moja poznámka k tomu, ale veď už aj teraz ľudia navyše prispievajú. Veď zbierky sú úplne bežnou súčasťou každej, minimálne teda v prípade katolíckej omše, a sú buď účelové, alebo je to len ako sa hovorí do zvončeka. Čiže veď už aj teraz ľudia prispievajú. A to už sú peniaze navyše. Áno, to sú ich zdanené peniaze z ich vlastných peňaženie. Častokrát sú to špeciálne zbierky na obnovu kostolov. A je to v poriadku, lebo je to na základe slobodného rozhodnutia tých veriacich. A my nechceme nič iné, aby aj peniaze, ktoré teraz idú z rozpočtu, aj tie peniaze z rozpočtu sú predovšetkým peniaze pochádzajúce z daní, aby si aj teraz ľudia mohli povedať, či chcú alebo nechcú prispieť na tú, ktorú konkrétnu cirkev. To je celé. Ja si myslím, že je to korektné, spravodlivé a ako som povedal, ten model, ktorý navrhujeme, nie je v svojej podstate ani nejakým spôsobom proticirkevný. Naopak otvára väčší priestor aj pre cirkvi a dokonca poprvýkrát by zásadným spôsobom riešil aj takú problematickú oblasť, ktorá je teda z finančného hľadiska problematickú pre cirkvi alebo viaceré cirkvi, a to je práve tá starostlivosť o kultúrne pamiatky, že by sme systémovo nastavili financovanie. Myslím, že my sme to nechceli tento návrh nejak spochybňať. Ono je to vlastne len zmena formy v tejto podobe, že by štát nedával už priamo z príjmov z daní, ale vzdal by sa vlastne časti daní. Ja zase využívam príležitosť a hovorím tieto veci z toho pohľadu Stredného zväzu židovských náboženských obcí celkovo, lebo sa s nimi trápim a teraz hľadám riešenia nich.
A mňa tam zaujíma, a využívam príležitosť, že je tu poslanec Slovenskej národnej rady a chce počuť jeho názor. Ak povedzme, už schválené zákony sú také, že nám robia veľkú galibu a v kuse s nimi zápasíme, čo napríklad taká malá cirkev ako my s tým môže urobiť? Iniciovať zmenu. Ak ste presvedčení, že to je nespravodlivé, tak treba prísť konkrétnym návrhom a o tom diskutovať. Ale viete, to je jediná cesta, nie? Ja tiež sa snažím, a viete, aká je situácia v súčasnosti v Národnej rade, jedna politická strana, ktorá má väčšinu, kde žiaden opozičný návrh neprejde bez toho, aby to nepodporil v súčasnosti Smer a 99% našich návrhov takisto neprejde. Ale preto je dôležité začať o istých témach diskutovať aj teraz, v prípade odluky. Robert Fico sa vyjadril, že nepodporíme odluku. Hoci predtým aj predstavitelia jeho strany hovorili, že áno, samozrejme, vieme si predstaviť. A príde, vy myslíte, no, že na, a to je to pokrytectvo. Že mali šancu, napríklad zákon o pohrebníctve. A to vám ja neviem povedať, ja nemôžem za Smer hovoriť. Ja nehovorím. Naozaj neviem. Ja sa len pýtam ako poslanca, to poslanca si myslím, že nemáme šancu. Tak dopredu by ste sa nemali vzdávať. Ja sa nevzdávam. Ja sa začátam. A druhá vec je tá, že ja keď som komunikoval ako minister s vašimi predstaviteľmi, áno, diskutovali sme práve o tom probléme s cintorínmi, ktorý ja dodnes registrujem a uvedomujem si, že to je problém, ktorý zjavne treba riešiť, lebo je naozaj absurdné, aby tak malý počet členov vašej cirkvi alebo náboženskej spoločnosti sa mal starať o cintoríny, kde v prípade iných cintorínov sa starajú obce. V prípade vašich cintorínov to tak jednoducho nie je. Nie len to. Tak tam to, aj pozostali sa starajú o svoje hroby. Isté. A naše hroby pozostali nemajú. Tak, to je ďalší problém. Čiže to je naozaj špecifická situácia, to je to, o čom som hovoril, že niektoré cirkvi majú svoje špecifické problémy. Ja sa pýtam, toto som sa spýtala, že v podstate tie zákony takto sú prijímané, my sa s tým pasujeme, čo môžeme robiť. Ale vás tam nevolajú napríklad, keď je pripomienkové konanie, alebo keď... Keď príde na pripomienkové konanie, tak v zásade to sú formálne pripomienky, dá sa povedať. Pán Farar, vy ste si zobrali mikrofón, takže... No, ja ho držím stále. My sme vlastníkom parkoviska nedobrovoľne. Pretože... Ale ja naozaj nechcem riešiť jednotlivú situáciu nášho sporu. Ja som hovoril o tom, že cirkvi vlastnia aj komerčne využiteľné pozemky, parcely, lesy, lúky a snáď sa zhodneme, že máme niekoľko prípadov veľmi nehospodárneho nakladania s takýmto majetkom. A ja som povedal len jediné, že bolo by dobré aj v tejto oblasti možno trošku efektívnejšie sa o to starať. Aj to je možný priestor na získanie zdrojov. To je celé, čo som povedal. Čím efektívnejšie narábanie s týmito ani prokurátorom, ani advokátom, ani spasiteľom, ani ničím vo vzťahu k cirkvám. Je to vaša vec. Ja len hovorím, že tých zdrojov na získavanie peňazí je viacero. Nemáme tu teraz arcibiskupa Sokola, aby sme sa opýtali na tieto veci. Napríklad. Ja by som len chcel podotknúť takú vec, že aby sa nezabúdalo na to, že cirkvi aj platia dane a že napríklad z toho nášho príjmu 42% ide preč. Okamžite, ako príde, tak aj odchádza. Pretože platíme daň z pridanej hodnoty, platíme daň z príjmu, platíme daň z nehnuteľnosti. Hej. Takže nemôžeme vidieť iba príjmovú stránku tejto veci, ale aj výdavkovú. Samozrejme, že naši členovia cirkvi prispievajú na chod cirkvi a tak ďalej. Ale môžem povedať, že aj pri tom počte, ktorý my tu máme a patríme medzi tie väčšie cirkevné zbory, tak tá bežná prevádzka cirkevného zboru by bola sotva na úrovni nuly príjmy a výdavky bez príjmov z toho parkoviska. A my by sme veľmi radi zrušili to parkovisko a tam postavili novú faru,
a so všetkými priestormi, ktoré potrebujeme a ktoré nám chýbajú. Ale stretli by sme sa s najväčšou pravdepodobnosťou s veľkým odporom verejnosti, pretože je to v podstate jediné parkovisko v centre Trenčína. A asi by sme ťažko vysvetľovali, že nie je úlohou evanjelickej cirkvi riešiť statickú dopravu v meste Trenčín. Ale možno by asi bolo zvláštou podfarou podzemné. Presne tak. Ste mohli zvýšiť parkovná? Občanov, áno. To by bolo riešenie. Nech sa páči, je tu aj priestor na otázky, dve, tri. Ja len k tým daniam môžem tiež len vysvetliť. Budeme radi, ak teda budú nejaké otázky, presne tak. No, to, že platíte dane, je úplne prirodzené, veď to je v poriadku, snáď teda, verím. A zároveň ste oslobodení od platenia daní v prípade sakrálnych budov a stavieb. Áno, to tak je. Čiže to, že sa platia dane z komerčne využiteľnej pôdy a podobne, to je úplne v poriadku. Ja som naopak bol konfrontovaný s tým, že a prečo neplatia úplne za všetko dane? Hej, to zase opačne, zase taký názor. Ja si myslím... Akože úplne za všetko? No to znamená aj za kostoly napríklad, hej? Aj za kostoly. To by bolo aká? Aby sa platil. No dan z nehnuteľnosti. Dan z nehnuteľnosti, áno. Hej? Ja som to uvedol iba preto, lebo častokrát sa stretávam v diskusiách na internete s takým argumentom, že cirkvi neplatia dane. Preto som to naschvál povedal, že platia. A ja vás obhajujem, tiež hovorím, že dobre. Platíte vo všetkom. Ja hovorím, že jedinou výnimkou sú kostoly a sakrálne na bohoslúžobné, stavby na bohoslúžobné účely. Nemáte čiže, totiž pravdu. Takže, čože? Nemáte pravdu. A to som si viackrát všimol, viackrát som vám to vyvrátil. Môžu jednotlivé samosprávy túto daň cirkvám a náboženským spoločnostiam odpustiť, daň z nehnuteľnosti, ale keď nechcú, tak to neurobia. A v tom prípade potom tie miestne cirkevné zbory musia platiť daň z nehnuteľnosti aj za sakrálne objekty. Ale veď ja som nepovedal, že akým spôsobom sa to rieši, ja som len povedal, že aký je faktický stav. A pokiaľ viem, tak tento faktický stav skoro všade je taký. No. Áno, ja len dodám, my máme napríklad 143 cintorinových traviláne a všetky z nich, ktoré máme zaradené v inom druhu, čo sa cez socializmu bežne dialo, a nám vyrúbujú dane z nehnuteľnosti, lebo to nie sú cintoríny. No, tak nech sa páči, priestor pre otázky, áno. Ja patrím svojom ľuďom, ktorí keď poviete odluka štátu od cirkvi, v zásade poviem áno. Myslím si, že áno. Ale teraz samozrejme je tam to ale. Čiže mám otázku. Nepoznám ten váš návrh celý, ale spomenuli ste tu 2%. Čiže pochopila som to potom konečne, že 2%, čo dávame teraz do tretieho sektoru a plus ďalšie, čiže zo 100% odvádzaných daní, to by boli 4%, čo si človek môže rozhodnúť sám. 2%. Tretí a 2% cirkev. To by šlo. K číslu ste sa dopracovali, predpokladám, z nejakých výpočtov, keď ste spomenuli 38 miliónov a tak ďalej. Súhlasím s tým, čo povedal pán evanjelický kňaz, teda pán farár, že treba najprv asi tých ľudí trochu vychovať. Takže a prechodné obdobie ste spomenuli, všetko to sedí. Pochopila som aj to, že sakrálne stavby by patrili k tým, kde by štát prevzal nejakú tú záštitu, že by ich nenechal na bedrách cirkvi, keďže slúžia všetkým. Teraz, všetko toto začínam chápať, v zásade dobre, pýtam sa, ale cirkev má aj tú duchovnú záležitosť a to pomáhanie a tak ďalej. Náš celý štát je postavený na princípoch kresťanstva a týchto vecí. Tým nás chránim pred tými moslimami. Čiže nebojíme sa toho, že by sa to tu začalo dramaticky meniť? Alebo ako na to pamätáte? Dramaticky meniť v súvislosti s čím? No, že by tí ľudia neboli tak vychovaní a nechceli tie... Ale hoci tie 2%, no, to, že hlási sa teraz 80% ľudí k nejakému náboženstvu, že potom by boli laxní, že by cirkev ekonomicky chrádla tak, že by nebola schopná nejaké tie duchovné veci plniť, tú charitu, ktorej náplňou je aj to? Musíme rozlíšiť tie oblasti, v ktorých pôsobia cirkvi. Cirkvi pôsobia samozrejme nielen v tej duchovnej oblasti alebo oblasti viery, ale naozaj sú veľmi prospešné v oblasti charity, sociálnych služieb, zdravotníctva a koniec koncov aj školstva v rámci
plurality, v rámci slobody výberu si rodičov pre svoje dieťa, aký typ školy chce, aby ho navštevovalo. My sa nedotýkame tejto oblasti, pretože my si myslíme a sme o tom presvedčení, že poskytovatelia takýchto služieb by mali mať rovnakú pozíciu a postavenie, vrátane financií. Aj k tomu bohužiaľ došlo, že sa to začalo meniť. My to nepovažujeme za správne. Ak jednoducho je typ služby v oblasti charity, napríklad, ktorú poskytuje cirkev, podľa nášho názoru môže poskytovať aj lepšie ako nejaká iná inštitúcia alebo organizácia zriadená, povedzme, samosprávou alebo štátom. A my v tomto prípade nerozlišujeme a nechceme znevýhodňovať nejakého zriadovateľa, naopak. Berieme do úvahy, ak niekto splní zákonné podmienky poskytovania nejakej služby, tak by mal mať rovnoprávne postavenie. Čiže to, o čom hovoríme, že chceme zmeniť, sú finančné prostriedky, ktoré idú primárne na platy duchovných a v niektorých prípadoch na chod centrálnych úradov, keď to tak zjednodušene nazvem. Tieto peniaze, si myslím, a to je tých 38 miliónov eur, vytvárajú nedobrý vzťah medzi cirkvami a štátom. Podľa môjho názoru negatívne ovplyvňujú aj slobodu cirkvi. A to sa napríklad prejavuje v tom, že potom sa občas v nejakom tom volebnom období pri nejakej tej vládnej garnitúre udejú také všelijaké dohody, potichučky o status quo. Takáto dohoda bola za prvej vlády Smeru, lebo to oficiálne interpretovali, že áno, dohodli sme sa s cirkvami, že status quo a že sa nebudú otvárať ani z jednej, ani z druhej strany nejaké otázky. A ja som presvedčený, že takáto dohoda je aj za tejto vlády. A toto ja považujem za pokrytectvo aj z jednej, aj z druhej strany. Daniel, ale v zásade si myslíš, že tí ľudia by boli motivovaní a platili by to, hej? Ale predsa, keď niekto chodí minimálne raz do týždňa do kostola, niekto jednoducho nevyhnutne potrebuje pre svoj život duchovnú útechu, potrebuje vieru, ale to je x ďalších vecí. Mnohí tí farári naozaj pomáhajú radou aj v iných oblastiach a tak ďalej. Častokrát sú to na tých dedinách a obciach naozaj tí najlepší ľudia. A historicky máme skúsenosť, že to bol zvyčajne farár a učiteľ, ktorí poskytovali nielen ten duchovný život z toho teologického hľadiska, ale naozaj z hľadiska nejakej vzdelanosti. Čiže my vnímame tú šírku tých potrieb, ktoré jednoducho sú naplňané, ale je to v zásade individuálna záležitosť. Slovensko jednoducho z ústavy je sekulárny štát. To máme v ústave. Ale zároveň hovoríme, že áno, cirkvi v týchto oblastiach pôsobia a pôsobia pozitívne. Pre tých v tej teologickej oblasti a otázky viery, ktorí to jednoducho potrebujú, nehovorím o tých ďalších. A myslíme si, že je lepšie, pokiaľ sa ľudia sami slobodne rozhodnú, že sa chcú podieľať na fungovaní týchto cirkví. A to, čo ste povedali, áno, prechodné obdobie, to je teda odpoveď aj pre pána farára. Samozrejme, že my nemáme zámer hodiť z jedného dňa na druhý cirkvi do nejakého prostredia, ale treba povedať, že áno, je vecou cirkvi potom, aby komunikovali. Čiže financovanie, jeden zdroj významný by bol na základe asignácie, tým by sa nahradilo to, čo teraz ide povinne zo zákona, zo štátu a určuje to, akú výšku platov majú duchovní, aký počet má ktorá cirkev, lebo taká je proste nepísaná dohoda. Hej, keďže je to na hlavu, tak sa nezvyšujú počty. A to všetko by malo byť vecou cirkvi, aby si zoptimalizovali, aké počty svojich duchovných majú. Veď to nie je normálny stav, že kto to zaviedli bolševici. Cirkvi väčšinou hovoria, je to zlé, ale na druhej strane so žiadnou iniciatívou významne neprichádzajú. Pýtam sa prečo. A potom sa dozvieme, že za jednej vlády, za druhej vlády Smeru potichučky boli dohody o status quo. My nebudeme vyťahovať takú tému, vy nebudete vyťahovať reštitúcie, alebo ja neviem, akú tému, ale to je pokrytectvo. Toto komu slúži a komu to pomáha? Tam myslíš, že tento vzťah by sa rozbil medzi politickou a svetskou a cirkevnou mocou? Ale keby... do významnej miery by sa rozbil, pretože, pozrite, že ja som to zažil. No rozbil by sa ten nezdravý stav, hej, tej neslobody. Poprvé preto, lebo cirkvi by si sami určovali výšku platov svojich duchovných, alebo cirkevné zbory, to už je vec ich vnútorného nastavenia. To je ich vec, do toho štát nemá čo rozprávať. A rovnako aj počty duchovných. A tretia významná vec, to vyplýva z toho nášho modelu,
No práve tú najväčšiu záťaž, ktorú jednoducho tie cirkvi majú, to znamená starostlivosť o tie pamiatky, o tie nehnuteľnosti, národné kultúrne pamiatky, je normálne, pán farár, že pamiatkový úrad jednoducho stanovuje nejaké kritériá. Nedá sa rekonštruovať budova od buka do buka, bez ohľadu na to, či pozlatené alebo nepozlatené kľúčky. To nejde. Proste musí tu byť nejaký štátny orgán, ktorý určuje to, že, a nehovorím, že vždy rozhodnú správne a spôsobia ich s problémom, ale jednoducho musí tu byť nejaký regulatív. No. Čiže vysvetlenie, to je zdroj príjmov, ktorý slúži vo vzťahu k duchovným. A je na slobodnom rozhodnutí, ako cirkev s ním naloží. Sú to výnosy z majetku. Hej? Nech sa páči. Ja len tým pádom vy aj uvažujete, alebo vaše ekonomické, alebo nejaké tie prepočty, analýzy, hovoria už aj o tom, že by možno sa stalo, že niektoré cirkvy v podstate zaniknú? My o tom vôbec nehovoríme, ani tak neuvažujeme. Prečo by mali? No tak nemyslím teraz tie na tie základ, no z tej ekonomickej nedostatočnosti. Ale neviem inak, prečo no, ako tak hovorím, že, jak ste povedali, 20 tisíc je limit, môže ich byť málo. Dobre, fakt, že židovská cirkev je špecifická, to je, ale ste spomínali tie na spodku. Nie, my nechceme meniť podmienky registrácie. Nie, ale to znamená, tie cirkvy, ekonomicky, že by tie cirkvy, to neboli schopné, áno. Tie cirkvy, ktoré sú registrované, ostávajú registrovanými. Áno. A každá ďalšia, ktorá chce byť registrovaná, už musí splniť zákonné podmienky. My máme tu aj otázku ako nejakej kontinuity historickej, ja a tak ďalej, ktorá tu je. Ja rozmýšľam, že ako by sa správala cirkev, tá, neviem teraz, viete mi povedať, cirkev, ktorá najmenej má, ktorá je tam v rebríčku na spodku, máte, poviete nám niečo? A nemá iné príjmy. Nemá, čo, ktoré sú také atypické? Áno, apoštolská napríklad, alebo no, inak aj cirkev, tá česko-bratská má. Áno, tie dvie, áno. Inak po príchode mesiaca, že všetky cirkvy zaniknú, zase treba s tým ako počítať. Ale viete si predstaviť, že by sa stalo, že jednoducho budú tak na tom ekonomicky, že neprežijú jednoducho? No, samozrejme. Takže, či aj toto ste, prišlo to na reč, alebo jak by som to povedala? Ale akým spôsobom štát má túto vec riešiť? No. To sa pýtam. Čiže povedzme to na rovinu. Aj počkajte, akože medzi nami, ak tá cirkev nemá žiadnych veriacich, tak potom čo je to za cirkev? Ako teraz akože ad absurdum, ale my si myslíme, že... Je neviditeľná cirkev. No to je potom naozaj. Ale to nie je cieľom tohto návrhu, aby sme, ja neviem, znížili počet cirkví registrovaných spoločností. Do toho my vôbec nemáme ambíciu vstupovať. Necháme pani Sovcie podalovu a pán Vúčaka, nech sa páči. Môže? Ja sa chcem spýtať, ja som si, keď volali vaši, že toto bude, ja som si pozrela tie besedy, ktoré ste absolvovali, a pozrela som si aj rozhovor arcibiskupa Zvolenského s ministrom Maďaričom. A tam arcibiskup Zvolenský hovorí, že prikláňa, keď by malo toto byť, tak preferujú model tak, ako je v Čechách, od ruka, od štátu. Vy ho zrejme poznáte, poznám, neviem, či tu niečo o ňom hovoriť. Ako sa na to dívate? Pokiaľ viem, ja som nevidel úplne presne túto pasáž, ale keď som si to neskôr pozrel, bola to Michalová relácia. A tam zaznelo to, že by chceli ďalšie reštitúcie. Takto. No a ja na to hovorím, alebo my na to hovoríme, že reštitúcie sa ukončili na Slovensku v roku 2005 a zákonom a následným vyhlásením Národnej rady. Mimochodom, to vyhlásenie inicioval, len aby ste vedeli. Poslanec Národnej rady a predstaviteľ kresťansko-demokratického hnutia František Mikloško, ktorý zároveň povedal, že ho konzultoval s viacerými predstaviteľmi cirkvi, a teraz neviem s ktorými, ale Fera Mikloška naozaj nemôžno považovať za človeka, ktorý by bol nejaký proticirkevný. Čiže to len ako fakt chcem povedať, že baviť sa ďalej o reštitúciách, ktoré si cirkvi mohli uplatniť, je problém, pretože potom je otázkou, že prečo sa neuplatnili niektoré požiadavky. A druhá vec je tá, to čo hovoril aj pán farár, áno, v prípade, že na pozemku stojí 10-poschodový panelák, tak je to trošku problém, ale práve preto tie cirkvy dostávali aj nejaké finančné prostriedky. A druhá vec je tá, že viete, ten model, ktorý navrhujeme, neznamená to, že povedzme ako v Nemecku, že tam tiež môže daňovník prispieť zo svojej dane. Ale viete, čo sa stane, pokiaľ neprispieje? Tie peniaze mu ostanú vo vrecku.
Rozumieme? Si, my hovoríme iné. My hovoríme, že štát sa zrieka istého balíka, aj my všetci. To znamená, že stále ešte nenastáva model, že štát by dal absolútne roky preč a zriekal by sa absolútne nejakého vzťahu s cirkvami. Akurát ten vzťah je postavený na slobode jednej aj druhej strany. A to my považujeme za úplne kľúčové. Nech sa páči. Čiže nemyslíte si, že český spôsob je dobrý? Český spôsob vyplýval z úplne inej situácie, pretože tam nedošlo k takému majetkovému vyrovnaniu ako na Slovensku. Tam podstatná časť je tá, že v rámci odluky a prechodného obdobia dostanú cirkvi uhradené za majetok, ktorý sa im nedal vrátiť. Tam nedošlo k takým dvom vlnám reštitúcie, ako boli na Slovensku, to vám vysvetľujem. K väčším dokonca. Ešte raz, k žiadnym. Nemám, nie. Ale mali. Nie, v Českej republike neboli žiadne reštitúcie. Ale samozrejme, že nie. Oni potom len vyčíslili tie majetky a náhrada finančná je rozložená na neviem aké obdobie. 60 až rokov sa áno, vyčíslili. 50 miliard ide splácať. Áno, a tam je to postupné a tým pádom tá cirkev ako dostáva už teraz od štátu tie peniaze, má s nimi nejako nakladať alebo si ich ukladať a šetriť a zároveň sa učiť sama hospodáriť a tí členovia myslieť na tieto potreby. Tam nebola žiadna reštitúcia, žiadne vracanie majetkov. Nech sa páči otázka a potom ešte jedna otázka tu je. Ďakujem pekne, ja by som tu len naviazal na tú pani, že už nie sú cirkvi, ktoré nie sú financované od štátu, napríklad kresťanské zbory alebo cirkev adventistov 7. dňa, kde myslím len ADRA, organizácia, ktorá pomáha, dostáva nejaké prostriedky zo štátu. To len som chcel doplniť. A ešte by som sa k tým židovským cintorínom chcel vyjadriť, že tu si myslím, že by sa to malo vyňať a že vlastne oni nešli za druhej svetovej vojny dobrovoľne na výlety a že my nežiť, aby sme sa mali postarať a pomôcť. Chodí sa pozrieť do byče, tam je poperová hrob, aké zničené, občas hákové kríže postriekané. Toto ja trpia, to je naša elementárna povinnosť. A komunisti sa na to vykašľali celé od 48. a že mali by sme my viacej sa tu spolu podielať. My nežiť. Súhlasím s vami, preto som aj hovoril o tom, že to je to, čo vnímam na základe tých konzultácií ako najväčší problém pre židovskú náboženskú obec, ale nesúvisí priamo s odlukou a s financovaním súčasnosti a financovaním budúcnosti, čiže na základe nejakého nového finančného modelu. Čiže áno, súhlasím s vami, to sú tie záväzky z minulosti, ktoré tu jednoducho máme. Tak ako ich máme aj voči pamiatkám, ktoré sú v zlom stave a častokrát ich cirkvi v katastrofálnom stave dostali. O tých cirkvách, o ktorých ste, alebo náboženských spoločnostiach, ktoré ste spomínali, oni sa dobrovoľne tak rozhodli, že nepoberajú ani na svojich duchovných, čiže neberú žiadne finančné prostriedky, aj keď spĺňajú parametre tej registrovanej cirkvi. Posledná otázka ešte dnešného večera, nech sa páči. Tak môžem, tak viacerí rozhovory s cirkevnými predstaviteľmi, že pri viacerých rozhovoroch s cirkevnými predstaviteľmi, hlavne katolickými, padá taká, že áno, dobre, cirkev, odluku cirkvi od štátu, OK, ale vráte nám ešte majetky, ktoré sme nereštituovali spôsobom tým, že sú tam nejaké domovy sociálnych služieb a podobne. A či aj dano ten návrh, ktorý skok rieši, že či pamätajú na to, že cirkev by ešte chcela vlastne ako keby možno nejaké kvázi ďalšie kolo reštitúcií. To, čo sme hovorili vlastne už, že... Podľa mojich informácií v roku 2005 najvyšší predstavitelia katolíckej cirkvi súhlasili s tým, že ak bude schválený zákon, ktorý bol vtedy schválený, tak že tiež z ich strany platí, že reštitúcie tohto typu považujú za ukončené. Aj nepísané a gentlemanské dohody by sa mali akceptovať a opakujem, František Mikloško to navrhol, jeho nikto nemôže obviňovať alebo podozrievať z toho, že bol proticirkevný alebo protikatolícky. My vychádzame z toho, že to je v súčasnosti právny stav. A opakujem, to, čo navrhujeme, predsa vytvára ten priestor pre cirkvi získavať finančné prostriedky, ktoré by inak si mohol ponechať štát. Hej, čiže my nehovoríme, že vy sa starajte sami o seba a buďte radi, že ste a hotovo.
Nie, my hovoríme, že nech sú opäť k dispozícii finančné prostriedky pre cirkvi, ale nech sú im rozdeľované na základe slobodného rozhodnutia ľudí, daňovníkov. To je tá zmena prístupu a zároveň hovoríme, že to, čo sa neasignuje, pôjde do špeciálneho fondu na obnovu pamiatok, z ktorého by sa financovali pamiatky svetské a cirkevné pol na pol. To je náš návrh, z ktorého vychádzame. A to by bolo násobne viac, niekoľko násobne viac finančných prostriedkov ročne, ako napríklad je teraz okolo 5 miliónov eur v programe Obnovme si svoj dom, kde naozaj reálne sa pri tých stovkách až tisíckach žiadostí dá naozaj vyhovieť len zhruba jednej desatine. Čo je samozrejme málo a aj tie sumy sú relatívne nízke. A na tú prácu, ktorá je s dotáciami, je to skutočne neprimerané. Súhlasím a ešte na dôvažok musím povedať, že bohužiaľ táto vláda nevyjednala a nevyčlenila ani prioritnú os, tak ako to bolo aspoň v predchádzajúcom období, z eurofondov na obnovu pamiatok. To len aby ste vedeli, pričom mimochodom cirkvi ani z eurofondov nemohli čerpať, čo takisto bolo nespravodlivé. Ja som sa snažil aspoň z tých norských fondov čo najviac vyčleniť a zachrániť. No, čiže preto hovorím, že podľa mňa tento model v konečnom dôsledku môže byť zaujímavý aj pre cirkvi. Ešte to doplním otázku na základe toho, čo tu zaznelo. Keď som evanjelik, mohol by som napríklad v jednom roku prispieť na židovskú náboženskú obec, alebo by som bol povinný vlastne si vybrať iba v tej denominácii, v ktorej pôsobím. Že jeden rok by si prispel na jednu cirkev a druhý rok na ďalšiu? No, lebo jeden rok dám na Greenpeace, druhý rok dám na Amnesty International, vieš? Ale jasné, že môžeš. Môžeš, hej. Pokiaľ takto chceš konvertovať z roka na rok, tak... Je to v rámci tej solidarity, ktorá sa tu objavila. Jasné, ja som myslel, to bol pekný nápad. Že chceš konvertovať to... každý rok? Nie, ja som už... Dobre, si vybavený. Áno, môžeš každý, to je presne to slobodné rozhodnutie. Určite áno. Čiže neviaže sa to akoby na to, že som členom zbore, a že teda toto zboru jedine môžem... Nie, lebo to by bola potom nejaká povinnosť a tú povinnosť ako vymáhať a... No. Ježiš, to by bolo vymáhač cirkevnej dane. Prišiel týpek v bielom golieri večer, nezaplatil kamarát. Máš to tu aj s úrokom. Stáva sa to v Rakúsku. V Rakúsku, presne. V Rakúsku sa to stáva. A to je situácia, v ktorej ja by som nikdy nechcel byť, lebo myslím, častokrát je to úlohou kňaza, že takto musí prísť a nemáte zaplatenú cirkevnú daň. Pitovci to už nerobia, to je pravda. No, ale... Ja vnímam niektoré veci v našej spoločnosti tak, že sme nútení platiť všetci všeličo, napríklad RTVS, koncesionárske poplatky, za to, že máme zavedenú elektrickú energiu, tak pre nás vyplýva takáto povinnosť a keď sa prihlásite na odber niekde inde, musíte im dokazovať, že už im platíte, hoci im tie peniaze evidentne chodia. To sú také zvláštne veci a pokiaľ ide napríklad o židovskú náboženskú obec alebo niektoré tie malé cirkvi, ktoré sú zaregistrované, tak ja by som zo strany štátu preferoval niečo také, ako je pozitívna diskriminácia. To znamená, že možno okrem toho percenta tých dvoch predsa len nejaký ten príspevok zachovať aj iný zo štátneho rozpočtu, pretože jednoducho zaniknú. Ale toto sú všetko veci, o ktorých sme ochotní a pripravení diskutovať, to, čo spomínate, pán farár. Otvorení sme tej debate. Ja som len pomenoval problém v tom, že inak keď hovoríte o RTVS a koncesionárskych poplatkoch, ja v tomto som zlý adresát, ja som ich už raz zrušil, len Smer ich opätovne zaviedol. V tomto období ja už ako opozičný poslanec, ako minister som navrhol zrušiť, bol to schválené a po hádke s Ivanom Miklošom to bolo od stanoveného roku a ten čas využil Smer na to, keď už potom nastúpil, že to znova zaviedol. Teraz som to tiež navrhol ako opozičný poslanec, ale mašinéria rozhodla inak. Ja čiže to len, k tomu to len... teraz vyjadrovať. Ale nie, však ja len hovorím, že bol som za to, aby sa zrušili. A vedel by som vysvetliť, ale nechcem teraz rozoberať. Čiže k tej povinnosti platiť áno za elektrínu. Ja to tiež považujem za také zvláštne. No, čiže to len k tomu, čo ste spomínali. Ďakujem.
Koniec? No, nie je otázka, už nie je otázka žiadna, že? Zdá sa mi. Áno, nech sa vám páči. Ja by som sa opýtal, na cirkev sa stále spomína ako niečo, čo musí byť. Pre akože, mňa cirkev mu zaujíma. Ja mám treba iné trávenie voľného času a platím si to sám. A vy tu tak spomínate, akože, no keby bolo málo peňazí, tak zanikne. Tak zanikne. Sú športové oddiely, ktoré mali nejakú slávu, potom prišli o peniaze, o sponzorov a tak ďalej, no tak zaniknú. Jako v čom je problém? Rozumieme sa. Svet sa bude vyvíjať, tých ľudí u vás bude určite menej a menej, čiže určite budete musieť na to reagovať. Štát vás nemá povinnosť všetkých živiť. Prosím vás, každý má nejaké svoje záujmy. Čiže vy si obhajujete svoje záujmy, ale nemalo by to byť logické, že povinnosť štátu, čo bolo kedysi, do nekonečna držať. To isté si byť aj tými cintorínmi a všakými pamätnými budovami a tak ďalej. Keby sme všetko udržovali, tak za chvíľku nebude kde stávať, nebude kde bývať, nebude kde pracovať. Čiže ja myslím, že ten progres alebo vývoj sa musí rešpektovať a skrátka sú veci, ktoré sa budú musieť spúrať, aby sa mohlo postaviť niečo nové. No. A skrátka budú nové a nové činnosti, ktoré budú ľudí viac zaujímať, ako tie nejaké stačí. Čiže ja by som to tak videl ako ja. Samozrejme, že budete mať svoj. K tej odluke ako evolučne dôjde vlastne podľa vás. Áno. No takto, odluka by mala byť, pretože že bola viazaná na štát, to bolo asi len podľa mňa, podľa mojich poznatkov histórie, určitými tými historickými skutočnosťami. Teraz sa svet vyvíja a vyvíja sa bude a skáka, treba to rešpektovať. Inak by som tiež aj povedal k tomu tým ďalším 2%, prečo by som ja nemohol dať si tie 2%, nie, oni si dajú na svoju cirkev, aby mohli vyžiť, ja si to dám na svoj, aby som si mohol zašportovať. No ja keď idem zašportovať, tak ja musím platiť za to. Ale to sa dá nejaké občanské združenie. Musím si ho zaplatiť. Čiže keď oni chcú dobrého kňaza, nech si ho zaplatia z vlastných peňazí. A to je asi nedorozumenie. No. Nám štát žiadne cintoríny neudržuje. Prosím? To je asi nedorozumenie. Z môjho pohľadu, ja tak teda rozumiem. Sa nedá udržovať každý cintorín. Ale cintoríny sa rozrastajú, takže musí sa kdesi aj... Židovské sa už nerozrastajú moc. Sa nerozrastajú. No tak, je pravda, že už sa pochopuje. Ale teda skratka, keď není dôvod to udržovať... Dobre, doteraz to bolo dobre. Dobre. Ďakujeme pekne za postreh. A áno, je to tiež... Je to možný pohľad a je to... Je to dôvod, prečo chceme byť vlastníkmi týchto cintorínov, aby sme tomu mohli zamedziť. Nemyslím si, že zrovna tam sa musí stavať. Ten pán má dobrý pohľad. Nie, ja som hovoril... ...financujú sami, takže ako si ja musí pracovať... Áno, to je zároveň to, čo mne osobne by sa najviac páčilo. To znamená, že ani žiadna asignácia dane, tí konkrétni členovia v tom mieste existencie toho cirkevného zboru, že tí si ho zaplatia. Tak ako platia môjho švagra v Amerike, respektíve v Kanade. Jednoducho, oni musia vedieť, že či tie peniaze pre kňaza majú. A keď si povedia, že majú, tak ho pozvú, rozprávajú sa s ním o všeličom a jednou z tých vecí aj toto. Dohodnú sa vyslovene na odmene za jeho prácu. Pričom musím tiež povedať, situácia je úplne iná, on si bývanie rieši úplne sám. Neexistuje žiadne také, že fara a neviem čo. Určite niekde nejaká kancelária, zvyčajne to súčasť toho kostola, kde majú aj iné priestory na iné stretávanie, ktoré môžu využívať na iné všelijaké aktivity a podobne, že kde si sadnú a môžu tam mať kaviareň a podobne. Hej, ale viete, v tomto štáte sa prispieva z našich spoločných daní na rôzne veci. Koľko dostávajú niektoré športové kluby, ktoré sú súkromné? Aj tu v Trenčíne. O 100 000 eur každý rok sa tu rozpráva. A to je súkromná firma, taký klub.
Ja nie som fanúšikom trenčianskych klubov, ale bratislavských. A tiež sa mi nepáči, že kto postavil a zaplatil štadión bratislavskému Slovanu. To tiež nebolo celkom v poriadku. Alebo že ten hokejový. A kto zbúral bratislavskému Slovanu, ten druhý zase, že? No, takže, no. Ak môžem ja dodať, tak my z toho nefinancujeme. Pre nás to znamená asi 8% príjmov, preto nám, aj keď po to, ak by prešiel tento zákon, tak nám bude ten príspevok tvoriť de facto nulu. Na tých ostatných besedách to zaznelo, a to z jednoduchých dôvodov. U nás väčšina ľudí má posttraumatický syndrom. Ja som psycholog. Bože, vám to povedať, to neprekonáte. To je jednoducho tak. A nebudú tie zoznamy tvoriť. Nebudú, pretože podľa týchto zoznamov sa bralo. A my to z toho nefinancujeme. Preto my z toho ani nežijeme. My máme svoje povolania, svoje firmy a podobne. Ale to, čo nás zavezuje, naša viera, a to je zachovať cintoríny, zachovať hroby, my nemáme tleciu dobu. Vašich rodičov môžu po 20 rokoch vykopať a dať preč. My sme zaviazaní na toto a snažíme sa o to. Nikto vám to nezavie, no. Akorát si to... Čo? My si to aj budeme, ale ja vám to poviem takto. 600 tisíc, napríklad, 600 tisíc, to je len debata. 600 tisíc hektárov poľnohospodárskej pôdy spravuje Slovenský pozemkový fond a berie z toho výnos, nájom. Z toho, keď 20% sú nevrátené židovské majetky tých ľudí, ktorí ležia na tých cintorínov, tak ten výnos, ktorí neoprávnene berú, lebo tie pozemky sú stále ich tie role, je vyšší, než čo by bolo treba na údržbu a podobne a podobne. My sme v situácii, ale nechceme to otvárať. Ja som tým aj začala. Nám nejde o to pri tomto sa stať nejakými, ako by som to nazvala. Ja rozumiem vám, jasné. Ale prečo by som to nepovedala pri tej príležitosti, lebo keď to nezaznie, nikto to nevie. My nechceme nič. My hovoríme, ale povedzme, neberte nám, hej? Aspoň. Alebo keď nám to chcete brať, tak nám bráte to, čo bolo naše. Dobre, nemáme úplne priestor teraz, aby sme otvorili ešte aj fond, ale je to dôležitá poznámka k tomu, že naozaj problém proste toho nedorovnania ešte niektorých vecí asi stále funguje. Môže byť takto? Dobre. Ale rozumiem vás. Všetci vám rozumieme, to je zase... Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Dnešnými hostiami boli pani Olga Oddálová za náboženskú židovskú obec z Trenčína, pán Jan Bunčák, evanjelický farár trenčiansky, a pán Daniel Krajcer, poslanec Národnej rady, bývalý minister kultúry. Ďakujeme Centru pre otvorenú politiku, ktoré zorganizovalo tento večer, a ďakujeme aj našim hostiteľom z klubu Lúč. Diskusie samozrejme pokračujú, my budeme cestovať s týmto našim alegorickým vozom po krajine. Pre tých, čo by ste sa chceli pozrieť, budeme aj v Nitre, aj v Trnave na západnom Slovensku ešte, ak by ste mali chuť sa zastaviť v najbližších týždňoch. Ďakujem vám všetkým aj za otázky, aj za odpovede. Hosťom a myslím si, že je tu aj barový pult, takže všetky tie problémy zvyšne sa dajú vyriešiť ešte za rohom. Ďakujem vám pekne, pekný večer.